Ne boj sa. Aj tam sa, ale tu sa pozrieme, pozrieť tuto. Pozrieť tuto na to, aký je veľký. Vidíš, takto ide veľké zuby za môže. Vidíš ho? Teraz tu ide. Pozri hore. Aké má zuby, vidíš tie zuby? Aký je veľký, že? Aký ale neboj sa. Tam chceš ísť? Áno. Áno? Dobre, ideme. Ideme. To mám červené? Áno.